Hej, ľudia. Tak počkať. Náš ďalší host je v našom inštitúte už veľmi dlho. Je to žraločica veľrybia a volá sa Viera. Viera? Naozaj? Všimnite si, že je veľmi krátkozraká a má problém orientovať sa vo svojom prostredí. A práve prichádza. Viera, ty si ryba? Počkať, čo? Ahoj, zdravíčko. Môžeš mi pomôcť? Dobre, pôjdem za tebou. Môžeš na slovíčko? To je to! Rozprávajúca modrá škvrna. Pomôžeš mi? Stratili sa mi rodičia. Stratili sa ti rodičia? To je nadlho a pravdu povediac, väčšinu si z toho nepamätám. To je smutné. Chudík. Prepáč, plávanie mi nejde. Nevidím veľmi dobre. Podľa mňa plávaš krásne. Vlastne som ešte žiadnu rybu takto plávať nevidela. Ďakujem. Nemáš za čo. Počkať, zopakuj to. Nemáš za čo. Dory? Áno. Dory. Áno. Dory? Áno. Dory! Áno. Kedy si sme boli kamošky? Nie. Dory, to som ja, Viera. Ty ma poznáš? Jasné, bavili sme sa cez potrubie, keď sme boli malé. Boli sme rúrkamošky. To vážne? Aká si pekná. Takže ty vieš, odkiaľ som? Áno, si z expozície Otvorený oceán. Som z expozície Otvorený oceán? Tak odtiaľ sú moji rodičia. Musíme ísť. Môžeš ma tam zobrať? Pre veľrybu je tento priestor trochu náročný na pohyb. Mohli by ste sa rozprávať tichšie, prosím, bolí ma hlava. Kto je to? To je môj sused Bailey. Priniesli ho so zranením hlavy. Viem, že hovoríš o mne, Viera. Myslí si, že nemôže echolokalizovať, no počula som, čo vravili Som doktori. stále V skutočnosti mu nič Počujem nie. každé slovo, ktoré sa ma týka. Čo je echolokácia? Baileyho hlava má vysielať signál a ozvena signálu mu má pomáhať nájsť objekty, ktoré sú ďaleko. Ale zjavne sa ešte stále zotavuje. Je mi jasné, že hovoríš o mne. Naozaj neviem Už ma nebaví echolokalizovať. rozprávať sa o tom. Ten úder Skrátka do nie. hlavy bol skutočne dosť silný. Nevidíš, ako mi Tá napuchla? hlava má byť taká veľká. Si beluga. Echolokácia. Niečo podobné ako okuliare, aké svet nevidel? Čo sú okuliare? Predsa, keď spravíš a zrazu vidíš veci. Ako to, že to viem?